Dneska si ich nehral poradne, iba tú armu do piči. Aha, nádhera. Nie, čo? To čo? Čo? Už som si myslel, ty kokot. Pozri. Aha, koko, daj sa môže, jak to proste stihneš, že vrak. Ja. Ty si koko. Rip. Matúš, čo robíš? Ty si pán. Nie Deno. A skoro som to vyjebal ven. A keby skoro, tak víš to. Kurva, tu chodím do kolečka, kokot. No, Matúško. Nie, to už odo mňa. Všetko vyžere, ja sa to dotknem a tebe pripíše gól. Vera. Tak nám pekne oné letot. Ty si... Čo ti trpe? Nie. Áno. Pekne. Ja si to je... Hej. Pekne do píče. Na tretí pokus, ale vyšlo to, no. No. Ty si kokot. Deno, marná snaha. Skoro som ti to zblokoval. No lenže keby. Ježiš, Týto Nie, do... Pozri sa, ak sme išli na krv tvoja. Prečo sme sa tak vykrivili, aj retardi? Je to pekná arena, taká pekná, farebná. Čačaná. Oh, damn! Ty si šťastný buzerant. Ty si kokot! Ty si nejaký žebrák, to prečo si im to spravil? Čo, tak si ich na totálku dojebal chudákov. To je kus vandračieho vandráka. To čo tam píši, ty koko, to čo bol? To bol môj smiech. Čo máš ty koko, onej trúbicu v hrdle? Nie, že by si nemal, ale... Alebo cúvaj kokot na tom aute. To si tlk? On mi to vyjebal preč. Aha. No ešte odraz. Si vyjebaný, šťastný.